je sneh. Margit mastí flek. Všetci chceme darčeky, rádne naplňme. Nech je okolo nás. Zlato dáva jas. Chystajte nám balíčky, navštívime vás. Rolničky, rolničky, kdo to cenká zas? Milanko, maličky. Jačíný fás, Rolničky, rolničky, Vánoce jsou dnes. To nám na ně povolí, pojde do nebes. Vánoce sú najkrajšími svátkami v roku. Ľudia si odpúšťajú a sú na seba lepší ako iné dni v roku. Želám vám veselé Vánoce. Ohohoho! A jo, prco! A nech sa za tými saňami porádne práši!